nedaleko na jednom kopci, vysoko, tam valasy bývajú. Tam svoje stáda mávajú. Zaspali všetci jeden čas a nepočuli žiaden hlas. Až jeden uzrel na nebi svetlo malé, veselé. Nevedel, čo by to bolo alebo znamenalo. Bežal však spešne k Ďurovi a vravel mu ako švagrovi: "Ej, hľa, Ďuro, hľaď do neba. Aniel zniesol sa nad tebou. To bude iste novina akási, neslýchaná." Oh, God.
Urbu rana plodně voní, stále voní. Nikdo si nevšímá, jak život mění se v dní. Snad jenom pod kroví pásící bláhoví proní, slzy roní. Hrany odzvoní,